Blíži sa zima a tak sa miestni muži zrejme chceli poistiť. Z budovy bývalého zdravotného strediska totiž ukradli viac ako 15 radiátorov. Zohrievať sa pri nich ale nebudú, keďže ich rozpredali v zberných surovinách. Polícia zatiaľ obvinila iba jedného muža. Poverený príslušník vzniesol včera obvinenie pre prečin krádeže 47-ročnému mužovi z obce Stakčín. Zamestnanci obecného úradu túto budovu pravidelne kontrolujú. V minulosti slúžila miestnym ako zdravotné stredisko, dnes chátra. Muži sú presvedčení, že zlodeji boli viacerí. 15 radiátorov, ktoré vytrhli rovno zo steny, totiž váži dokopy asi 0,5 tony. Lebo to narosto nemohol urobiť jeden, musel byť viacej. Z viacerých miestností odmontoval a odsúdil najmenej 15 plechových i liatinových radiátorov. Sa niekto vlamal cez okno zadné. Podľa mňa bolo to vypačené, nebolo to odmontované. Krátko po krádeži jeden z miestnych obyvateľov zbadal 7 ukradnutých radiátorov pohodených tesne vedľa hlavnej cesty. Bolo mu to podozrivé a tak to radšej oznámil na obecnom úrade. Videl 7 kusov radiátorov pripravených pri ceste, no a my sme prišli s kolegom o hodinu, už tam neboli. Zlodej ich totiž stihol naložiť na svoju káru a postupne ich predával v zberných surovinách. Tu sa už pozeráte, ako muži vykladajú radiátory na váhu a zjavne sú spokojní. Obecnému úradu, ktorý je vlastníkom tejto budovy, vznikla škoda takmer 1000 eur. Zo Stakčína pre televíziu JOJ, Katarína Kleknerová.